No. Pletenec postupne doťahujeme, ako najviac sa dá. Keď ho máme dotiahnutý, odstrihneme vyčnievajúce konce alebo odrežeme úplne dorovna s týmito predchádzajúcimi. Keď je pletenec upletený, pripevníme nakoniec korbáča šugliar, ktorý si predtým upletieme následovne. Dáme si špagát, krútime proti smeru hodinových ručičiek, alebo teda sprava doľava, a prekladáme ľavú cez pravú. Znovu zatočíme maximálne, preložíme ľavú cez pravú. Znovu dokrútime, koľko ide, preložíme ľavú cez pravú. A takto postupujeme až na koniec, kde to potom zviažeme. Keby sme to prekladali opačne, po zložení by sa nám to rozplietlo, tak to pekne drží. Keď už máme šugliar upletený, tu si ho zviažeme a pripevníme na koniec korbáča, kde sme si urobili otvor, a tam to normálne zasílime. Prepcháme cez tento otvor a cez toto očko prevlečíme šugliar. Tak. A už len utiahneme. Dobré je tento koniec potom v lete ponatierať mliekom z mliečnika, že vraj je to pevnejšie a koža sa nebude tak trhať.